Dobrý deň, milí siedmáci. Znovu sa vidíme na hodine chémii a dnes budeme spracovať metodickú jednotku, a to sú chemické rovnice. Minulú hodinu sme robili chemickú analýzu a chemickú syntézu, aj robili sme chemické reakcie, ktoré sa dejú vokol nás. A dnes sa naučíme, že sa chemii, chemické reakcie píšu alebo píšeme chemickými rovnicami. Tak znamená chemické rovnice. Nech vidíme vlastne. Chemické reakcie, či to bola chemická analýza alebo syntéza, skrátene predstavujeme chemickými rovnicami. Chemická rovnica pozostáva, znamená z východiskových látok alebo reaktantov a produktov reakcie. Už sme sa minulú hodinu naučili, že východiskové látky alebo reaktanty píšeme z ľavej strany rovnice a produkty píšeme z pravej strany rovnice. Reaktanty a produkty oddelíme streličkou. Látky v chemickej rovnici, znamená, ktoré vstupujú do chemickej reakcie, a látky, ktoré sú produkty, vždy píšeme chemickými vzorcami, ak ide o zlúčeniny, alebo chemickými symbolami, ak ide o prvky. Znamená, že každá chemická rovnica sa predstavuje chemickými vzorcami alebo chemickými symbolami prvkov. No, ako príklad teraz mám danú chemickú reakciu, že reaguje vodík plus chlor, pričom vzniká chlorovodík. Ako vidíme, z ľavej strane vodík a chlor sú východiskové látky alebo reaktanty a chlorovodík bude produkt tejto chemickej reakcie. Medzi reaktantami a produktami dávame streličku. V tejto chemickej reakcii teraz my si napíšeme chemickú rovnicu. My vieme, že vodík je značka H, ale vodík píšeme v tvare dvoatomovej molekuly prvku H2 plus chlor. Vieme, že je chemická značka Cl, ale chlor nám je plyn, ako aj vodík, a on sa nachádza v tvare dvoatomovej molekuly a píšeme ho ako Cl2. Reaktanty sme napísali v tvare chemických vzorcov a produkt reakcie je chlorovodík. Chlorovodík je HCl. Vieme napísať vzorec chlorovodíka. Vidíme teraz, znamená takto, sme napísali chemickú rovnicu. A teraz môžeme si znázorniť to nasledovne. Molekula vodíka pozostáva z dvoch atomov vodíka a molekula chloru pozostáva z dvoch atomov chloru. Keď príde do chemickej reakcie, znamená, dostáva sa produkt reakcie a to je chlorovodík. Napíšeme si teraz, znamená vodík aj chlor.
Co vidíme teraz, že jedna molekula vodíka, jedna molekula chloru, keď reagují, vzniká chlorovodík. Ale vidíme teraz, že koľko máme atomov vodíka? 2. Koľko máme atomov chloru? 2. A koľko máme atomov chlorovodíku? 1 atom vodíku a 1 atom chloru. Čo vidíme teraz? Vidíme, že by vznikli a vlastně aj vzniknou takéto dvě molekuly. Znamená logicky reakciou jedné molekuly vodíku, jedné molekuly chloru, vznikají dvě molekuly chlorovodíku. V chemických rovnicách my to představíme tak, že před chemickým vzorcem chlorovodíku dodáme číslicu 2. Lebo vidíme, že jsme dostali dvě molekuly chlorovodíku. Táto číslica 2 už jsme se učili, jmenuje se koeficient, chemický koeficient. No, teraz si o tom aj povíme. Vlastně, každá chemická rovnica musí být vyrovnaná. No, to je nesprávný výraz, nepovíme, že je chemická rovnica krivá a že ju treba vyrovnať. No, ale treba usporiadať koeficienty ľavej a pravej strany rovnice, aby počet atomov prvkov bol rovnaký z oboch stran rovnice. Znamená, pravidelne je takto povedať, ale my môžeme bežne povedať aj, že vyrovnáme chemickú rovnicu. Už ako sme povedali, chemickú rovnicu vyrovnávame koeficientom a zopakujeme si len, že koeficient je číslo, ktoré píšeme pred chemickým vzorcom alebo chemickou značkou veľkosti tej chemickej značky. Dáme si teraz príklad. Zostavte chemické rovnice na základe nasledovných chemických reakcií. Znamená, my sme si napísali chemickú reakciu, ktorá sa koná. Takže reaguje vodík plus kyslík, pričom vzniká voda. My sa teraz to pokúsime napísať tak, ako sme povedali, že sa chemické reakcie skrátka predstavujú chemickými rovnicami. Znamená, vodík, už sme sa naučili, že ho píšeme v tvare dvoatomovej molekuly H2. Plus kyslík, vieme, značka kyslíka je O, a kyslík sa tiež píše v tvare dvoatomovej molekuly O2. Aj ako produkt vzniká voda, samozrejme, chemický vzorec vody vieme napísať. To je H2O. Znamená, predstavili sme teraz chemickú rovnicu. Vodík plus kyslík vzniká voda. Nech vidíme teraz, či máme usporiadané koeficienty, vlastne či máme istý počet atomov prvkov ľavej aj pravej strany rovnice. Z ľavej strany máme dva
atomy vodíka. Z pravé strany máme dva atomy vodíka. Znamená vodík z levé a pravé strany rovnice. Atomy, počet atomov je rovnaký. Ale čo vidíme teraz, že kyslík z levé strany máme dva atomy a z pravé strany máme len jeden atom. Znamená, čo musíme urobiť? Musíme usporiadať koeficienty. Znamená, pred chemickým vzorcom vody dodáme koeficient 2. Nech vidíme teraz. Znamená kyslík 2. Kyslík 2. Ale teraz sa nám zväčšil vodík. Znamená teraz 2 krát 2. Z pravej strany vodíkov máme 4. A z ľavej strany máme len 2. Ale znamená, že ja znovu môžem si dopísať koeficient 2. Nech vidíme teraz. Preveríme. Znamená 2 krát 2, 4 atomy vodíka. 2 krát 2, 4 atomy vodíka. Znamená, atomy vodíka sú vyrovnané ľavej a pravej strany rovnice. Nech vidíme O2, znamená 2 atomy kyslíka, 2 atomy kyslíka. Keď sme si toto preverili, znamená, že nám je táto chemická rovnica napísaná správne, aj správne sú usporiadané koeficienty ľavej a pravej strany rovnice. Teraz tu máme druhý príklad chemickej reakcie. Chemická reakcia, ktorá sa koná medzi uhlíkom a kyslíkom. Ako produkt reakcie vzniká oxid uhličitý. Nech vidíme teraz. Uhlík je chemický prvok. Píšeme ho chemickou značkou C. Plus kyslík píšeme v tvare dvoatomovej molekuly O2. A produkt tejto reakcie vzniká oxid uhličitý alebo CO2. Vieme napísať vzorce oxidov, to sme robili. Nech vidíme teraz. Ak sledujeme túto chemickú rovnicu, jeden atom uhlíka z ľavej strany, jeden atom uhlíka z pravej strany. Uhlíke zodpovedajú. Nech vidíme teraz. Dva kyslíky z ľavej strany, dva atomy kyslíku z pravej strany. Znamená, treba tu dodávať chemické koeficienty? Nie. Prečo? Lebo máme istý počet atomov uhlíka aj istý počet atomov kyslíka. Znamená, že túto chemickú rovnicu nemusíme jej usporiadať chemické koeficienty, lebo ona je už sama vyrovnaná, alebo znamená, že je istý počet atomov ľavej a pravej strany chemickej rovnice. No nech vidíme teraz. Urobíme si ešte také úlohy. Oxid uhličitý, znamená oxid uhličitý, už vieme ho napísať, to je CO2. Ako východisková látka, ako reaktant, rozloží sa na atom uhlíka a molekulu
kyslíka O2. Napísali jsme správně chemickou rovnicu. Nech vidíme teraz. Treba usporiadať koeficienty. Jeden atom uhlíka, jeden atom uhlíka. Dva atomy kyslíka z ľavej strany, dva atomy kyslíka z pravej strany. To znamená, že je chemická rovnica vyrovnaná, aj netreba nám písať chemické koeficienty. Pokúsime sa zostaviť nasledovnú chemickú rovnicu. Chemická reakcia prebieha tak, že reaguje železo plus síra a vzniká sulfid železitý. Znamená železo, už vieme, že sa nachádza v tvare atomu, znamená, že píšeme v tvare chemickej značky Fe, aj síra ako prvok píšeme chemickú značku S. Ako produkt teraz vzniká sulfid železitý. A teraz si povieme tak, to znamená železo Fe aj sulfid, učili sme sa, že pozostáva z prvku a síry. Mocenstvo síry v sulfidoch je vždy 2. Ak sledujeme túto chemickú reakciu, vidíme, že nám ako produkt vzniká sulfid železitý. Znamená koncovka je itý a vieme, že koncovka itý predstavuje mocenstvo železa 3. Keď sme si toto napísali teraz, znamená, vyrovnáme si mocenstva. Spoločný pre 3 a 2 je 6. Znamená, 3 krát 2 bude 6. Aj 2 krát 3 bude 6. Tak znamená, že správny vzorec sulfidu železitého je Fe2S3. Dodali sme indexy číslo 2 za Fe aj index číslo 3 za S. Teraz sme zostavili tú chemickú rovnicu. Nech vidíme teraz jeden atom železa, dva atomy železa. Jeden atom síry, tri atomy síry. Znamená, nič sa nezhoduje. Nezhoduje sa ani železo a nezhoduje sa ani síra. A ja vám len takto poviem, že keď usporiadame koeficienty takýchto rovníc, nenalekajte sa. Znamená, ľahko sa vyrovná táto chemická rovnica. Prečo? Poviem vám len, tam, kde máte nepárne číslo, pred vzorcom vždy dodáme koeficient 2. Samozrejme, aby sme dostali párne číslo. Nech vidíme teraz. Keď sme dodali koeficient 2, 2 krát 2, koľko máme atomov železa na pravej strane? 4. Na ľavej strane máme len 1. Znamená, dodávame pred symbolom železa Fe
koeficient 4. A nech vidíme teraz, koľko máme atomov síry na pravej strane. 2 krát 3 je 6. A na ľavej strane máme len jednu síru. Znamená, že dodáme si koeficient 6. Dobre. Teraz sú nám párne čísla, znamená 4, 6 aj 2. To môžeme podeliť dvomi, tak znamená, že môžeme napísať koeficient 2, koeficient 3 aj koeficient 1, ktorý nepíšeme. Toto som vám teraz ukázal len, keď máme nepárne číslo, znamená, dodávame pred koeficient 2, no ale táto chemická rovnica sa môže vyrovnať aj tak, že sme nemuseli písať tú dvojku, ale pravidelne, keď napíšeme tú dvojku, dostávame 4, 6, 2, ale že môžeme chemické koeficienty, ak sú deliteľné, napríklad deliteľné dvomi, tak znamená, že píšeme tie najmenšie celé čísla. Nasledovná chemická rovnica bude znieť, nech vidíme, znamená, reaguje sodík Na plus chlór, a chlór sme už povedali, že ho píšeme v tvare dvoatomovej molekuly Cl2, aj vzniká chlorid sodný NaCl. Pokúsime sa teraz usporiadať koeficienty. Nech vidíme. Jeden atom sodíku, jeden atom sodíku. Dva atomy chlóru, jeden atom chlóru. Znamená, čo musíme? Musíme pred NaCl dodať koeficient 2. A nech vidíme teraz dva sodíky, aj dodáme koeficient 2. Preveríme si teraz túto chemickú rovnicu. 2Na, 2Na, 2Cl, 2Cl. V tomto prípade je táto chemická rovnica vyrovnaná. Voda plus voda, dá vodík plus kyslík, znamená, napíšeme H2O, nám dá vodík plus kyslík. Nech vidíme teraz, usporiadame koeficienty. Jeden kyslík, dva kyslíke dodáme pred H2O koeficient 2. 2 krát 2, 4 vodíky, dodáme koeficient 2. Túto rovnicu sme už robili, znamená, vy si môžete napísať teraz železo plus síra a nedáme si koncovku IT, ale si dáme koncovku železná T, aby sme mali mocenstvo 2. Pokúsite sa zostaviť túto
chemickú rovnicu. Aj teraz mali sme sodík plus chlor, vznikol chlorid sodný. My si teraz namiesto sodíku môžeme napísať draslík plus chlor, aj vznikne chlorid, nie sodný, ale napíšeme si, že vznikne draselný. Ideme ešte jeden príklad si urobíme. Usporiadajte koeficienty ľavej a pravej strany rovnice. Znamená, teraz probujeme usporiadať koeficienty. Znamená, robíme prvú rovnicu. Fe železo plus O2 kyslík vzniká Fe2O3 alebo oxid železity. Nech vidíme teraz. Kde máme nepárne číslo? Máme vo vzorci Fe2O3, znamená dodáme koeficient 2. Tak ako sme povedali, nech vidíme teraz, znamená 2 krát 2, 4 železa, pred Fe dodáme 4, aj kyslíkov máme 2 krát 3 je 6, a tu máme 2 kyslíky, tak dodáme 3 pred O2. Znamená, teraz sú koeficienty 4Fe plus koeficient 3O2, vzniká koeficient 2Fe2O3. Preveríme si. 4Fe, 3 krát 2, 6O, 2 krát 3, 6O. Znamená, rovnica je vyrovnaná. Nasledovná rovnica. Oxid uholnatý CO plus kyslík vzniká oxid uhličitý. Nech vidíme teraz. Jeden kyslík a dva kyslíky sú tri kyslíky. Aj tu máme dva kyslíky. Znamená, čo musíme urobiť? Musíme dodať koeficienty. Ako začneme teraz? Začneme tak, že je tu nepárne číslo kyslíku. Dodáme koeficient 2. Samým tým máme 2 atómy uhlíka, aj z pravej strany budú 2 atómy uhlíka. Nech vidíme teraz. 2C, 2C, 2O a 2O sú 4O, aj 2 krát 2 sú 4O. Pokúsime sa nasledovnú. C6 H12O6, to je glukóza, fruktóza. No v tomto prípade nám je to daný ako chemický vzorec plus kyslík, vzniká oxid uhličitý, aj vzniká voda. Nech vidíme teraz, koľko máme uhlíkov. Z ľavej strany 6, z pravej strany 1. Musíme dodať koeficient 6 pred CO2. Nech vidíme, koľko máme vodíkov. 12. A tu máme vodíkov 2. Aby sme dostali 12, musíme dodať koeficient 6. A nech vidíme teraz kyslíkov, koľko máme. Znamená, 6 krát 2 je 12 a 6 je 18. 18 menej 6 bude 12, znamená, že dodáme aj 6 pred O2. Znamená, teraz sú koeficienty usporiadané, aj chemická rovnica je vyrovnaná. Dobre, aj tu máme teraz
ešte 5 chemických rovníc, kde treba usporiadať koeficienty. Tak znamená, že týchto 5 rovníc si môžete urobiť za domácu úlohu. Znamená, to vám bude domáca úloha usporiadať koeficienty týchto 1, 2, 3, 4, 5 chemických rovníc. Toľko za teraz. Ďakujem pekne.